Ahojte lidičky, kupujte vidličky. Dneska tu máme LPS pečopák video, kde vlastne budem tuto takto si vyberiem, prečítam si to a potom si to proste urobím, splním úlohy od fanúškov. Ja tu mám tablet, takže neviem, či je toto kamera, ale dobre, chápem to. Dobre. Tak môžeme začať. Jojo. Už vážne začneme. Ja sa postavím tu. A niečo si vyberiem. Ja zažmarím oči. Počkaj, ale tu jeden chýba. Chvíľočku počkajte, jeden mi upadol. Dobre, tak vidičky, som tu proste. Som ho zobrala, potom som vyšla naspäť. Dobre, tak. Proste ako keby, chápete, ešte som sa potom vyčurala. Dobre. Tak. Asi sa šmarím oči, nič nevidím, kamo. Lebo som zhodila teraz pečopaka. A idem si vybrať. Toto. Dobre, už som otvorila oči. Rozbalím si to. Dobre. Daj pečopáka do slizu. Tak to ideme urobiť, kamo. Ja idem zobrať sliz. Dobre, tak už som zobrala sliz. Takéto pečky mám zelenkavý. Dobre. Tak, to som si zobrala aj takúto misku. Idem do nej. Otvorím si sliz. Wow, to sú aj guličky. Som teraz zrobila. Tuto je druhý diel. Druhá časť. A dneska tu máme úplne nové úkoly. Tak. Som zvedavá. Aké to budú. Wow. Dobre. Auč. Dobre. Wow. Ja to teraz vydávam. Ja to musím škrtiť. Wow. Kúkajte sa tak, šnek. Wow. Tak. Trošku ho ešte na chvíľočku vyndám. Dobre. No tak super. Pomiešam to, nech je to takto pekne spolu. Ešte sa mi našťastie neroztopil, není voda, dobre, to je dobre. Som dlho nerobila takéto videa. S pečopakmi, ale dobre. No, niekedy budem mať ešte viacej pečopakov, než mám teraz. Idem ich mať veľa. Dobre, tak super. Dám pečopak. Dobre. Tak, už som to namočila. Úkol je spojený. Dobre, toto dáme na bok. Dáme to sem tu. Dobre. Už ho vyndáme. Ten si tu nechám, keby bol ešte nejaký úkol so slizom. No. Dobre, už to mám. Dobre, tak, dám to naspäť. Kamo, dobre. Kamo, nie sa to tu rozsypalo všade.
Ja to nesmiem. No dobré, tak. Pozrieme sa, bum. To prdí, keď to tam dávate. Čo je to jak myška? Teraz nebolo jak myška. Ja to tam musím poriadne zapchať, lebo to tam nechce ísť. Jak to? Tak počkaj, ja to takto budem dávať. Ja to utrhnem. Ja to mám všude tie kuličky. Kámo. To proste je to všade. Tak, dobre. Dobre, ja to takto vezmem. Ja to tam musím dať. Prečo to tam nejde? Dobre. Tak, super. Kámo, ja som si tu zabudla jednu kuličku. Tu je jedna kulička. No, to musím zase dať. Dobre, ja sa pozriem, či tu nemám ďalšiu kuličku. Nemám, dobre. Dobre. Tak si tu teda nechám. Aj táto tu nechám. Dobre, a ten úkol som dala hen tam. Tu je. Dobre. Tak ideme na ďalší. Tak, dobre. Ideme na ďalší. Tak zažmarím si oči. Idem hľadať. Tento. Dáme. Zase to prečítam. Počkajte chvíľočku, to je také dlhé. Kámo, omoč pečopáka do vody. Tak super, pečopáka do vody. No dobre, jakou si vyber. Dobre. Ja si zase zažmarím oči. Toto tam nebude. Ja si vyberiem pečopákov, čo tu mám. Ja tu mám z rozprávky ony. Dobre, to už nebudem riešiť. Ja chcem iba pečopákov, kamo. Ja ich mám hrozne moc málo. Takže ja mám asi iba 2. Ďalší. Dobre. Asi mám iba 2, kamo. Ja ako mám rada pečopákov, ale mám ich málo. Mám ich iba 2. A mám ich ešte. Ale na to ešte nie. Ja to ešte nebudú mať. Nejaký úkol sa mi zdá, že dával niekto malých pečopákov. Že malý pečopákovia tam boli. Dobre, tak. Si vyberiem ja toho. Tohto. A to je ten zajačik. Ešte, že to nebola chápete. Proste. Kámo, keby to bola ona, tak to je hrozné. Dobre, tak ideme tohto namočiť do vody. Tomu sa hrozne prepáčujem. Lebo ja blbne pozerám, kamo. Tak dobre, tak ideme ho namočiť do vody. Jojo. Počkajte, ja... No dobre, tak ideme ho dať. Tak som tu, ja som musela zavrieť asi niektoré, lebo táto tam niečo mieša, asi kávu. Ja si nesmiem močiť tablet. Dobre. Je super. Už je mokrý. No a čo teraz, ako? To čo je za úkol, ako namočiť pečopáka do slizov? Nie, do slizov, do vody. To čo ako za úkol? Dobre, už stačí. Tomu ja ho idem utrieť, lebo je celý mokrý. Čakajte chvíľočku tu. Dobre, už sú naspäť. Tak bude teraz namočiť. Pardon.
Pardon, to moja babina, ona musela zastaviť telku, lebo ja som tam chcela prichádzať. No dobre, tak už upozorím. To možno som ho nechala, že som ho nemusela utierať. No dobre, to nevadí. Dobre, tak ideme ďalšie. Dobre, lidičky. Hej, moje telo. Tak, dobre, už ideme ďalšie losovať. Dobre, dobre. Bla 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 bla, zasmorím oči. Tento. Ja si to prečítam. Pardon, ešte som si to neprečítala, ale predtým, ak to bolo svetlo, tak to som omylom tam nastavila. Nevadí, tak si to idem prečítať. Už to mám prečítané. Najobľúbenejšie jedlo. Tak to ideme urobiť. Dám to tam. Ja to idem priniesť. A ešte aj vodu asi. Ja musím nájsť. Ona sa ho niekedy odložila. Teraz už to mám. Tak som tu. Jau! Dobre. Tak, kúkajte sa taký tuk. Proste taký koláčik. To mám z Lego, použila som to ako. Proste to bude. Teraz vo pán rohákov. A tu tak má tento čau, vydýchanek. Takúto vodičku. Dobre. Odložím to. Tak, dobre, už ideme na ďalšie. Toto. Dobre. Odbalím to. To je nejaké dlhé. Počkajte chvíľočku. Dobre, takže najobľúbenejší pečopák. Ja! Kámo, tak to sa odložím. Bum. Ej. Ho tam. Dobre. Tak ako keby som sa mala rozhodnúť z týchto dvoch, tak za mňa je tátok. Dobre. Lebo ako tátok to moc nepoužívam. Takže dovidenia. A tátok vyťazila. Juví! Dobre. Už ideme na ďalšiu úkolu. Tento bol docela rýchly. Dobre. Už máme iba 3 papieriky. Už som spadla. Som sa potkla. Tentok. Takže počkajte chvíľočku. Takže ukáž svoju najobľúbenejšiu magnetku. Jo, tento som sa tešila. Takže ja mám hrozne veľa magnetiek a idem priniesť. Lebo som mi otočila hlava. Počkajte chvíľočku. Alebo, no tak dobre, chvíľočku čakajte. Dobre? Dobre, tak mám to. Tak idem to dať. A ešte takto. Prvá je takáto pekná kravička. Prvý je takýto tučnáčik, ktorý sa takto ako keby pohybuje. Dobre. A posledná je listok. To je to isté ako tá kravička, len to listok. Wow, sa zatvorili dvere. Dobre, tak to má taký preč. Šup. No a ideme ďalej na 2 papieriky. Len tentičky, 2 špavičky. This is kova and ten preč. Tentok. Dobre, tak ten bude posledný. Dobre. Všetko dobre. Ja si to prečítam, to je nejaké dlhé, kúkajte sa, toto je úplne dlhé, dobre. OK, na toto som sa tiež tešila. A to je, že ukáž svojho najobľúbenejšieho malého pečupaka. Dobre, dám to tam. A ideme ho ukázať. Tuto mám takúto tajnú kravičku. Akože nie krava, ale akože kravička, chápete? A otvorím ju. Wow, tu sú úplne pekné veci. Tu je takýto malý pečupák, tu je takýto pečupák, väčší, ale je to stále malé. A tu mám takého motivika, tu mám zo gumičky a tu takúto klopkovú patrovú, to neviem, odkiaľ už mám.
Dobre. Ako keby som mala... Počkajte, musím to tam dať. A akože keby som mala rozhodnúť za týchto dvoch, tak si vezmem tohto psíka. Mám musím zavrieť dvere. Čau. Ja neviem, že ste ma videli, ja to ešte raz urobím. No. Tak. Čaute. Ja som pod kamerou, kamo. Wow. Dobre, tak dobre. Ja neviem, či som bola moc blízko, ale... Dobre, tak už som ukázala. Wow, ho tam. Tak. Teraz posunie toto. Dun, dun. Prečítam si to zase ako vždycky. Dobre, tak sme tu a nakresliť peču pa kapustu piačky. Dobre. Vezmem si papierik a idem. Vyberiem si to prasiatočko. Dám to papierik. Dám to prasiatočko. Dobre, vidíte to? Áno, vidíte. Dobre, si idem dobre. Ale všetky sú fialové, to je moja najobľúbenejšia barva. Farba. A ako moja najobľúbenejšia farba je čierna, ale no dobre, aj fialová je pekná. Tak si zatmali oči a idem to nakresliť. Dobre, to je dobre. Jeden pečupak. Dobre, tak začneme tým, že mu nakreslíme hlavičku. Potom uška. Potom telo. Nožičky. 4 nožičky. A potom očko. Myhalničky. Potom ňufáčik. A úsmev. Tak, to čo je? To som vlastne nakreslila ja. To čo je, Pane Bože, to nevyzerá ako on. To čo je, Pane Bože, ja som takto nevyzerám. Ježiš, ja asi presne byť tvojou kamarátkou. Nie, počkaj. Bobby papiera, čo zahodím. No tak, okáčko, sme na konci videa. Pokiaľ sa vám toto video páčilo, dajte mi odber, like a uvidíme sa u ďalšieho videa. Čau, čau.